tam novinovna a dnes... No, tretieho diela s Tupanom, stop s Lordom, top, povedz, čo sa nám stalo. No, stal sa nám nepekný príbeh. Daj šivé, aby to bolo táto. Bohužiaľ, stal sa nám nepekný príbeh. Áno. Prišiel sem pavúk zo záhadných dôvodov a zničil nám. My sme zomreli. Moje veci zobral. A iba jeho veci ostali. Ja budem plakať. Hej, jeho veci iba ostali. Paspokové, moje skapali. Nie, takže... ja tvoje som zobral ja. Takže paspokové skapali a nevysvetliteľné to je. Ale máme tu pozitívnu vec, narastli nám stromy, ako sa môžete pozrieť. Ja všetko odložím. Bro, narastli nám stromy, ale ani sekírku nemáme. Kamo. Poď sem. Počkaj. Dobre. Ja nemôžem. Lol. Čo nemôžeš? Ja nemôžem zjesť to spider oko. No a nezjem to. Kacaj. Ty kac z drevu. Ja idem to. My ani tu sekerky nemáme drevenú, chápeš? Ne. Ale kamo, my sme mali strašne veľa dreva. No to drevo. Ale to drevo by malo byť v truhle. Idem pozrieť. Poď pozrieť. V truhle, do truhly sme ho dávali. Že v trúle, a my v trúle sa robíme. Je tam? Je tam. Ja som zobral iba tých 14. Počkaj, to sa nemohlo stať. 46 uhlí ja som dal do PC. Jedanenky. Čo sa stalo? Že 46 uhlí ja som... Kamu dáš ma hitlo? Creeper. To prčic, bubi creeper. Aspoň máme hlinu, zdarma. Kamu, ale zastav to. No to je easy, nechám. Nie, my toto budeme takto. Čekuj, aby sa sa Kamu, nevypadol stick. Každý to videl. Proste vypadol stick. Tak dneska... Fucking Minecraft. Wow. Gratulujem ti. Kamu, ale... Dobre, tak začal niečo. Začal niečo tento druhý stran. Kamu... Dobre, ty kácaj, ja začal... Urobím, nie počkaj, musíme na kacete zatiaľ, potom urobím dve sekstoky. Kamu posledný, posledný list. A z posledného listu sa zdi. Tu máš, počkaj, tu máš sadeničky. Ja ti urobím... Kamu ďalší strom. Ja ti urobím, ja budem kopať stone a ty rob so stromami, okej? Áno. Ja ti urobím sekírku drevenú. Tak, easy, drevášus, tak. Drevenú sekírku, väčšiu urobím. Ale kamo, teraz nám vyrastli dva stromy. No poď sem. Kamo, ja mám strašne zlý ping. A tu máš dve sekery a ja zatiaľ budem kopať Dík. U nás nejakú baňu. Ty si začal robiť dva krompáče. Mne toto stačí, bro. Ja zatiaľ urobím kamen, lebo aby sme mali kamen na ruce. Kamo, najdôležitejšie sú teraz pre nás sadeničky. Aspoň, že postele máme. Hej. Na dvoj noc. Nie, ešte tam. Chceš si ľahnuť? Mám si ľahnuť? Dobre. Ale prší, ale vtedy nie. Kamo, znova stýk mi vypadá. To je život. To nezmeníš, to je život. Kamo? Len jeden stak by nám mohol stať, ale... Čoho? Ale ja tu urobím okej vyšší strobo. A kamo, v dnešnom dieli si plánujeme urobiť domke. Hej, dom z kameňa, ale z kameňa. Hej, kamo, tak... Ale iba také základy. Kamo, sliepka! Kedy sme naposledy videli sliepku? Ja už dávno tam tu jedno. Ale zabudujem. Máme. Okej, ja mi teraz mám jeden stak, okej? Čoho? To akže tak rýchlo? No jeden stav a tri blokne. Ale už sa mi začalo zničiť krompáč. Aký? Kamu. Ale kam dobre sa hrá na tom mobile? Dobre. Ja som hral, podľa mňa, ak to mám minúti, ja som zvyknutý na 5-8 tabelče hrať. Ako dobrý, ako dobre sa hrá na mobile, ale ja nie som zvyknutý, lebo dlho sa hrávam na tablete, asi cez 3 roky a som zvyknutý na veľkú obrazovku. Hej. Ale zase ona tiež škodí. A možno asi aj viac než mobil. Nie, no to je jasné. Kamu, pozri, koľko tu máme, no má armáda sadeníc. No dobrá. Kamu, ďalší stick. Toto je raj stickov. No,
kostky jako domino, srdce točí jak v kasíně. Klap, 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 černá fábie. Za Jasmínom řeka vypadá. Ještě jednu věc jsme chceli urobiť. No. Stíšit zvuk, abyste nás počuli. Hej. Už nás budete počuť lepšie. No, kúsok necháme, aby. Ale nie, nie, daj dole, ozaj, prosím. Okay. Lebo vieš, nepočulo nás. A dúfam, že to oceníte. To bude tam pár... Kamo, prestalo konečne pršať. Kamo, tu tak to urobil doli. To som ja urobil, tam boli tie uli. Kamo, no maj tri stromy vyrastli. Už? Áno, a ty si nedokopal to drevo. Lebo tebe som to nechal, ja idem kopať stony. Ja budem kopať stony, okej? Okay. Hej. Stone má stone. Kamo, urobíme to z normálnych stonov, či z cobblestone? Čo? Dom. Asi z normálnych, nechce sa mi to takto. Ale... Uvarím niečo? Nie, už mám. Kamo, vieš, ako urobiť cobblestone od normálnych? Ja daj viem, do, daj do... dopa... To bude hrozne dlhé, nechaj tak. Nechaj tak. Tak. Tak, kamo, ostatní sa tam hrajú na hojdačkách a my tu gamblíme. Bude nám treba potom aj na tú mrkvu, takže hej. Aj to by som mohol teraz kúpiť kamene. A navyše mrkva je celkom aj potrebná. Veľmi dopotrebná. Kamu, ďalší styk, toto je jenom aj raj stykov. Ja, veď ja už mám 6 stykov, chlapci. Teda som si aj naťažil, ale ticho. Kamu, ja idem pokázať posledné dva stromy, ktoré tu vyrosli. Aha, okej, okay, ja si dám sekírku ďalšiu. Okay. Kamu, že by sme si čítli jeden diamant? Na čo? Albo bariéru, alebo command block. Ja si viem všetko divnúť. Ja si viem všetko divnúť, ale... To je pravý survival. Ja si pamätám, my sme s mojim bratrancom robili survival, chlapci, to bol nie... Ja tú mapu asi ešte doteraz mám, neviem. Nevymazal som ju, sa mi zdá, že som ju nechal. Potom sa pozrieme. Ale survival my sme urobili v kopci, takú vysokú rozhľadňu, aby sme videli na... Ja ma čo tu? Čo sme... Áno! Hej, to si pamätám. Ale nie tu, to som si ja načítovala, ale ešte takú inú s bratrancom, ale to isté, že tá rozhľadňa tam bola. Hej. To... Aj pri dedine? Hej, staré časy. Hej. Asi pred 6 týždňami. Nie, to bolo asi pred rokom. No, pred rokom zase nie. Áno, pred rokom. Kamo, ďalšie... Ale s bratancom sme robili pred 2 rokmi. Teda. Kamo, pôjdeš mi helpnú, lebo tu vyrastie jeden strom. Ja naťažím jeden strom, vyrastie ďalší. No, to je dobré. Nekonečná zásobárne. Ako ja už mám 2 staky a 22 ďalších, ja neviem, čo sa... Kaš na to, daj to do pece. Choď to vypekať. Vypekať to daj. Ale nie, či? Z cobblestone ja chcem. Hej, ježiš zo stone. Ale môžeme 22 vypiec, ako to je pravda, že môžeme niečo vypiec. Môžeme niečo vypiec, aby sme mali vypečené niečo. Tak máme aj palivo, yes, už sa to robí. Kamo, pôjdem. A ďalší jabko kapujal. Bro, mám 4 z tej. Kamo, nedával som ti aj jabko? Či som ho dával do truhly? No, o co mi volá strich? Dal si strich? No. No, tak už ideme, som musel dovolať. No, tak ideme. Okej, okay. A sú tu 4 jabka, okej? Okay? Kamo, ja som v noci, von, poď mi pomôcť, poď ma helpnúť. Nič tam není, more. Konečne. Dva prasco. Kamo, poď mi pomôcť toto rýchlo sťažiť. A, pink, ona. Pink čo? Pink, vlnu mám, pink. LOL. To ty stiaž, lebo ty máš sekírku, ja nemám nič. Ja mám skôr... Mám ti hodiť? Nie. Rob to ty. Come on, helpni mi. Nie, veď nič tam není, ti hovorím. Tak mám poď aspoň obraňovať. Nie, na čo? A choď zavrieť dvere. I hneď choď zatvoriť dvere. Na čo? Ja mám meč. Ja zatvorím, keď sem prídeš ty. Na čo mám treba? Ja ich zatvorím rýchlejšie. Ale to ti je jedno, na čo ich zatváraš, more. Ja keď sa budem chcieť dostať von, tak nebudem sa môcť. Je najprv, až toto rozsykám a potom máš sťažiť to drevo. OK. Tak. Tak. No. Á, creeper! Creeper, láska! Creeper! OK. Á, pomôcť!
moc rýchlo. Ja tak... Podnú. Okej. Okay. Fuj, a to by bolo všetko, nie? Na dnešný part. O, počkaj, tu, ja si to videl zombík. Zombík. Zabíj ho rýchlo a poď. Máme bravčové. Máme bravčové meso, čau. Okej, no to by bolo všetko, poď. To by bolo všetko, my zatiaľ sa... Je ďalší diel za chvíľu, takže zatiaľ čus! Čus, bus, auto, bus!